Ahojte, ahojte všetci. Vítam nových na mojom profile, čo sa veľmi teším. Dneska by som vám chcela troška ukázať objednávku, ktorá mi prišla. Aj vďaka tomu, že ste sa pridali, tak ste vyskúšali akciu na produkty na trávenie, takže určite vám o ňom troška dokážem povedať, o bioaktíve, ktorý ste vyskúšali, pretože častokrát máme práve problémy s našim trávením, s našim tým, že aký máme ten životný štýl, že aj stres ovplyvňuje naše trávenie, chudnutie nás brzdí, máme nafúknuté brúško, často sú zápchy, či už u nás, alebo práve u malých detičiek, kedy je tam nedostatok tých vláknín, nedostatok vitamínov a hlavne špeciálnej látky týchto probiotických kultúr, čo je úžasné zloženie. Probiotické kultúry sú strašne pre nás výborné, ich pravidelne používať tým, že nám tieto baktérie, to vám poviem, tieto baktérie krásne pomáhajú štiepiť tú potravu, lepšie ich rozkladať na drobnejšie kúsky, tú výživu posílať do tela a ostatok vylúčovať. Čiže sa tam vôbec nič nedrží, čo je veľká výhoda. Takže dúfam, že ma dobre počuť, že ma dobre vidieť. Dúfam, že sa mi opäť podarí kratšie video mať, že sa tu zase nerozkvákam. Prišiel nám takto podací listoček. Veľmi som rada, že sa pridali noví moji zákazníci, ktorí chcú vyskúšať tieto produkty, ktorí ma sledujú a naozaj vidím krásne úspechy vďaka týmto produktom, pretože ja ich používam už 5 rokov pravidelne. Viem si proste pozrieť aj čo sa týka zloženia, aj napríklad v lekárniach. Častokrát vidím, že to je proste prehnané. Peniaze chcú za to, alebo príliš v tom zložení proste nie je nič, čo by tomu telu dokázalo pomôcť, že by sme to stále a stále opakovane objednávali, lebo cítime tú zmenu, cítime sa oveľa lepšie, tak veľakrát práve tie peniaze idú naozaj nie dobre, čo som tým, že si všímam zloženia, tým, že sa troška vzdelávam do toho, chodíme na rôzne školenia, kde tento náš pán Prokšan, ktorý nám toto tu všetko vymýšľa, tak je naozaj veľmi skúsený odborník, nerobí len pre nás produkty, ale takisto aj do lekární, keď ho pýtajú, ale hlavne je zameraný na náš globál, kde tie ceny sú dostupné pre všetkých ľudí. Tým, že je to česká firma, tak naozaj za tú dopravu nie sú veľké peniaze, za kadejaké reklamy, ktoré treba platiť. Nie sú tiež žiadne zbytočné náklady, ale práve, že tá reklama je sama o sebe zadarmo, pretože keď mám niečo rada, keď mám niečo odskúšané, keď mi niečo pomohlo, tak to odozdám ďalej, pomôžem druhým ľuďom tým, že to odporúčam, že im to objednám, že to začnú skúšať a naozaj zistia, že im je oveľa lepšie, že ste proste spokojní s tými produktami. Píšete mi, že chcete objednávať nové balenia, preto vám vždycky dávam na výber to, že veľakrát a veľa ľudí sa bojí práve že registrácií. Čo je veľká škoda, pretože mať tú príležitosť a mať dobrý produkt, mať ušetrené peňažky za to, že tá registrácia sa vyplatí. Je výborné to, že nemusíte fakt tej firme spĺňať nejaké povinné objednávky, nič nemusíte povinne si nakúpovať domov, len aby ste spĺňali určité veľké body, nič také. Je to preto výhodné pre spotrebiteľov, pre tých, ktorí chcú tieto produkty mať lacnejšie, nechcú si to objednávať sami, takže im to môžem ja objednávať, alebo práve, že chcú tú príležitosť vyskúšať a zarábať si tým, že aj pomôžu ďalším ľuďom, tým, že budú mať zákazníkov spokojných, budú si vedieť zarobiť, budú vedieť sa tomu viacej venovať, viacej času tomu robiť, pretože všetko je na niečo dobré, čiže keď sa do niečoho zahryzneme a sme s tým proste nadšení, tak ideme ďalej a rajíme to všetkým ľuďom navôkol, akú máme my skvelú príležitosť, že môžeme mať tieto produkty, ktoré pomáhajú, ktoré sú dostupné pre každého jedného. Nie sú tam žiadne prehnané sumy. Takže ja myslím, že takáto registrácia, ktorá ťa vyjde 13 eur,
Plus pošta je úplne úžasná investícia do tvojho zdravia, do toho, že si môžeš riešiť. Ak máš sladké, používaš drogeriu, máš produkty, ktoré budeš si pravidelne používať, tak si proste môžeš získať takto krásne aj naspäť peniažky v podobe toho, že si ako spotrebiteľ proste zarobíš tie peniažky, môžeš si ich potom minúť, alebo to dať do produktov, ktoré máš potom ešte výhodnejšie. Naozaj dajú sa krásne peniaze zarobiť, lebo je to sieťový marketing, ale takisto je to výhodné a výborné pre ľudí, ktorí chcú byť spotrebiteľ, ktorí si objednávajú odo mňa, ktorí riešia svoje zdravie kvalitnými, cenovo dostupnými produktami. A prevencia je dôležitá, pretože nechceme už na starobe len po doktoroch behať, ale naozaj tú prevenciu myslieť už teraz. Keď budeme sa starať o svoje telo teraz, keď dáme tomu telu všetko, čo treba, či už dáku klobovú výživu, či už niečo, aby nám nepraskali cievy, aby sa nám dobre hýbalo, či už produkty na chudnutie, dodáme živiny tomu telu, tak oveľa ľahšie bude ten život, keď budeme starší, keď to už všetko tak pomalšie pôjde, keď nebudeme takí rozbehaní, alebo práve, že sú tu tie mamičky, ktoré potrebujú dobiť tú energiu. Pri deťoch, ak má niekto také živé dieťa alebo deti, tak je výborne. Produkty, ktoré sú ako napríklad spáľovač, ktoré naozaj dá tej mamičke tú energiu, zvládať a ísť naozaj na plné obrátky na 100% počas dňa, čo je riadne super. Takže vám idem povedať o tom, čo bola akcia na produkty, čo som vám dávala aj živé vysielanie o bioaktíve, aký je veľmi dôležitý na fakt viacej problémov naraz. Čiže problémy s travením, problémy s tým, že si často chorý, že máš oslabenú imunitný systém, že máš zápchy, že máš zlé vyprázdňovanie, alebo práve, že to, že ti sa nedarí chudnúť, tak treba prečistiť črevo bioaktívom. Je to najlepšia vec, ktorú môžeš urobiť a začať používať. Ja som ju vyskúšala ako prvú a dennodenne je to proste mojou súčasťou. Vďaka nemu sa cítim dobre, vďaka nemu viem, že proste to, čo zjem, že to sa mi nedrží v tom žalúdku, mám ho oveľa ľahšie, mám lepšie trávenie, proste sa mi naozaj ten život zmenil o dosť percent tým, že som aktívnejšia, že nie som proste taká unavená, tá energia naozaj je aj z toho trávenia, tým, že taký stres máme, životný štýl nie je dobrý, tak začať riešiť bioaktív. Čiže len do nedele alebo len do piatku máte možnosť vyskúšať pre nových zákazníkov, pre ľudí, ktorých toto trápi, alebo chcete pomôcť detičkám so zápchou a s vyprazňovaním, tak tento bioaktív je skvelý to, že to môže celá rodina, čiže celá rodina si môžete robiť takéto parádne napoje, či už takýto práškový, tento mám takú limitku čučoriedku, ak by niekto chcela mať rád čučoriedku, nie je to vôbec sladké, je to krásne čučoriedkové. Ďalej z príchute, čo mi prišlo, tak mi prišiel karamel. Kto má rád karamel, je výborná sladká chuť, naozaj tento karamel je skvelý, my ho doma tiež používame, takže buď takýto karamelový, ďalej si môžeš robiť opäť karamelový bioaktív, je to základný produkt, odporúčam ho každému jednému, či už cez malé deti nám krásne naštartovali imunitný systém, tým, že sú tam tieto probiotika, ktoré sú veľmi dôležité, lebo sú v práškovej forme, čiže aktivujú a čistia črevnú mikroflóru, ktorá je väčšinou veľmi zničená po chorobách, po rôznych vírusách, po vírózach, ktoré naše trávenie zničia, oslabia a toto ich tak krásne nakopne. Normálne tie probiotické kultúry sa krásne v tom čreve množia, čo je veľká výhoda, pretože sušené probiotické kultúry sa aktivujú vtedy, keď sa dostanú do vody. Keď už ich príjmaš tekuté, ako možno máš, tak tam sa už tie baktérie moc nehýbu, čiže nedajú tomu tráveniu to, čo potrebuje, aby to dokázalo fungovať. Takže práve preto to odporúčam na ráno, na lačno, je to taký štart do dňa, aby nám proste riešilo to, čo my spapáme, tým, že má špeciálnu látku, ktorú nikto nemá s firiem, je Servisin. Ten vyrovnáva imunitný systém. Čiže keď je príliš nízka hladina imunitného systému, že je veľmi oslabená, tak ju naozaj vyrovnáva, aby proste tie živiny sa do toho tela dostali maximálne. Alebo zase, keď je prehnaná reakcia, tak ju krásne proste dáva do toho
normálu. Takže je to naozaj skvelá látka, skvelá, naozaj topka z tejto látky. Takže je to kopec skvelých vecí, čiže bioaktív. Tento čokoládkový, máme tu ešte bioaktív. Ďalší čokoládkový, keď niekto nechce, nemá rád to mlieko, naozaj nemá k tomu vzťah, prípadne ak by to vyskúšal, napríklad, že vám dám vzorku, že skúsiť to vo vode spraviť ráno, tak vám môžem dať, kľudne mi napíšte. Alebo máš formu tabletok. Je to ten istý účinok, ale ja vždy vravím, v prášku máš vždy toho viacej ako v týchto bolkách, ale účinok to má tiež rovnaký. Ja keď sa ponáhľam, alebo nestíham ráno riešiť, alebo idem naozaj niekde ďalej, že idem cestovať, tak aby mi náhodou nebolo nejako ťažko, alebo tak radšej si dám tabletkový bioaktív, ktorý mi takisto pomáha s tým trávením, nakopáva, čiže vieš to dať aj deťom takéto menšie tabletky, alebo im budeš miešať tento nápoj. Buď jedno alebo druhé. Vyskúšaj naozaj len do nedele, máš u mňa akciu. Pre nových zákazníkov, prípadne ak chceš objednať a máš už odo mňa, tak jednoznačne odporúčam ti registrovať sa a mať to s výhodami, mať za to body, vidieť možno do tých ostatných produktoch, ktoré myslím, že každý z nás potrebuje a hlavne, aby videl tú zmenu. Čiže naozaj tá kvalita ide do tých produktov a sa ti to proste oplatí. Peniaze len tak nenájdeš a keď si dokážeš ušetriť a vzbierať si bodíky, robiť si objednávky, alebo riešiť aj to, že drogeria, cukrovinky, toto všetko, plachty, obliečky, keď potrebuješ, čo je veľká výhoda. A je to super, lebo naozaj je tá firma na jednom mieste, máš veľmi veľa vecí, čiže môžeš si aj takto pomôcť. Ďalej, čo nám prišlo, moja obľúbená takáto plátená taška, ktorú mám veľmi rada na nákupy, čiže kľudne môžem niekomu predať. Ďalej, čo je, tak je to topka naša na chudnutie, je to tento už výborný, vylepšený Active Sport, ktorý je skvelý, chuťovo, je to už naozaj bielkovinová vec, že keď si hladný na raňajky, po cvičení výborný, alebo chceš dohnať tie živiny a chceš menej kalórií, tak tento Active Sport je skvelá voľba. Ja odporúčam tento, lebo ja som začínala s ním, tým, že som potrebovala troška viacej bielkovín, aby som chudla aj tým, čo proste papáme, tak ja odporúčam na chudnutie tento lepší Active Sport. Či už je to tento vanilkový alebo čokoládový spolu s bioaktívom. A ešte k tomu, ako vravím, naše trio je tento poklad, je to tento prírodný spaľováč, ktorý je skvelý na energiu, páli tuky a mení ich na energiu, čiže centimetre krásne idú, energiu krásne rozpumpuje, takže kľudne aj vhodné pre mamičky, ktoré majú detičky aktívne, živé. Chceš fungovať plnohodnotne počas dňa, poklad je skvelá voľba, alebo keď máš prácu, sa nabeháš, tak niekto má efekt, že ti spaľujete tuky, tak určite aj tento poklad. Toto je to menšie balenie, takže takéto trio ja odporúčam všetkými 10, kto rieši chudnutie, tak všetkými 10. Toto trio 100%. A k tomu, keď ešte chceš, čo máme v ponuke, dneska som dávala tak tento Ila Slim Tea čaj, ktorý je zelený s čiernym čajom, je úplne bez cukru, bez sladidla. Je to čisto len táto zmes pridaná o kyselinu listovú a vitamín B12, takže môžeš kľudne aj k tomu, perfektný pitný režim je aj tento zelený čaj, ktorý by som povedala, že tiež tým, že pomáha pri chudnutí, pri redukcii nadbytočného tuku je skvelý, chuťovo je výborný, tak za mňa odporúčam aj takúto kombináciu týchto všetkých. Kto by chcel a rieši chudnutie, nech mi napíše, ja vám vysvetlím, ako fungujú, prečo sú dobré a prečo je pridať tam hlavne aj ten bioaktív a pomôcť si tak, alebo naozaj rýchle raňajky, rýchlu večeru, aby ste naozaj neviedali hlúposti zbytočne a potom sa trapili, že ja kráva som si zase dala takúto hlúposť, no na čo som to robila, tak si proste dám toto a viem, že mi to lepšie urobí, ako keď si dám nejakú dobožku, nejaké čipsy. Je to stále lepšie, čo spravím pre to naše telo. Ďalej tu mám vzorečky bioaktívo, čiže ak by niekto chcel vyskúšať bioaktív na trávenie a nechce si kúpovať napríklad plné balenie,
má rád vanilku, tak kľudne mi môžete napísať. Je to, jeden sačok je na 2 porcie. Môžete si to aj takto vyskúšať kľudne. Či vám to bude chutiť táto vanilka a proste riešiť svoje zdravie, svoje trávenie aj takto. Čiže aj takéto vzorečky si u mňa môžete napísať, keď máte záujem o produkty. Znova tu máme bioaktív. Máme tu kombináciu, čo vám môžem ukázať. Sú tieto skvelé tabletky. Tento skvelý produkt ProBones je to na kosti, je to pri probléme s rednutiami kostí, keď sú oslabené kosti, keď máme kazivo zubov, keď máme nedostatok vápnika, artrózu už v tých stavoch, osteoporózu, tak alebo práve, že máš zlomenú nohu a chceš to lepšie zahojiť, tak tento ProBones, keď si pozriete, teraz to nevidno, ale keď si pozriete, koľko je v tomto zložení tých látok, aby proste to telo si maximálne zobralo z toho produktu a naozaj reálne robilo to, čo má. Preto sú tie produkty také kvalitné a dostupné. Týchto ProBones je až 300 kusov, takže je to úplne super. 4 kusy na deň. Je to skvelé, keď máte problémy, čo sa týka kĺbov a problémy s kostiami. Takisto výborný produkt. Ak si tu tehotná, tak ten vápnik sa naozaj stráca z tých kostí. Oslabená je aj vlastne tá hybnosť, čiže aj tá váha, to babetko, aj to všetko vplýva na naše kosti a hlavne na naše zuby. Ja som si to porovnávala s prvou a s druhou, kedy som používala a nepoužívala. A môžem povedať, že tie zuby boli o 100% lepšie, ako boli pri prvom tehotenstve, keď som toto používala. Čiže je to skvelý produkt, ktorý môžu tehotné. Čiže ak ste tu niektoré, ktoré majú problémy práve s tými zubami, že to babetko si naozaj bere všetko možné, len to, čo by nemalo, aby sme mali krásne tie zuby, aby sme ich mali menej pokazené po tehotenstve a menej sa nám vlastne tá sklovina ničila, tak odporúčam tento ProBones. Alebo práve, že aj po tehotenstve stále používať. Je to skvelý produkt, takisto aj keď máš také zlomeniny, alebo chceš nadúpanú kombináciu toho, že si môžeš dať práve, že na kĺby tento bioaktív, Maxik, a k tomu napríklad tieto ProBones tabletky, ktoré ti dajú maximálnu výživu pre tvoje kĺby, pre pokožku, pre nechty, pre vlasy, proste všetko. Kolagén je strašne dobrý. A keď je dobre štiepený a hlavne cez noc, vám krásne robí aj to, že krásne sa rozkladá, lepšie sa nám spí, to sa mi potvrdilo, že sa mi oveľa lepšie spí, ako babetko spím, tak určite odporúčam. Tento Maxik, tento je bez sladidla. Tento Maxi je už vylepšená verzia pre ľudí, ktorí už majú ťažké bolesti, zlá hybnosť, potrebujú kyselinku hyaluronovú a všetky tieto ostatné zložky, čo sa týka kolagénu, tak je to už pre starších ľudí, ktorí chcú aj proti bolesti niečo, majú následky po operáciách, chcú naozaj riešiť kvalitný produkt na kĺby. Jednoznačne tento ProCloud. Keď ho budete pravidelne používať, nie sú to lieky, zapamätajte si to, že nie sú to lieky. Sú to doplnky a keď ich budeme pravidelne používať, tak to telo si zoberie z nich všetko, čo potrebuje a máme tú kvalitu života oveľa lepšiu. A vymeniť nejaké lieky proti bolesti, tak ten problém sa nevyrieši tak či tak, iba ho stlmíme. Ale pokiaľ dáme aj tým klbom tú výživu a dáme mu kvalitný produkt, ktorý nám reálne ukáže možno za mesiac, za 2, že je oveľa lepší a že sa cítiš lepšie, že sa lepšie chodí, že tá hybnosť je lepšia, že napríklad, ja neviem, rastú mi nové vlasy, tak jednoznačne za tú skúšku to stojí. Vyskúšate za tú cenu, máte oveľa lepšie, ako by ste si chodili na injekcie, ktoré vám urobia účinok na chvíľu. Musíte chodiť tam pravidelne, dávať veľké peniaze, ale môžete si pomôcť aj takýmto skvelým produktom na vaše kĺby, čiže jednoznačne odporúčam aj toho Maxika, prípadne iné príchute. Ďalej, tu nám prišiel napríklad vanilkový, takýto veľký bioaktív. Prišla nám aj obľúbená chlorela. Máme aj produkty zelených rastliniek. Tým, že je to štiepený a vlastne je v tejto chlorele aj ďalšie látky,
tak krásne cítite oveľa lepší rozdiel, keď ho používate už počas dňa. Pretože krásne nakopáva trávenie, vetry sú, máte oveľa viacej energie, tým, že obsahuje inulín, čiže vlákninu, nezaťažuje tak žalúdok, ale práve, že ho krásne čistí tým, že ten inulín zase tá vláknina naviaže tú potravu, naviaže tú stravu a krásne proste pomáha, aby nám lepšie trávilo, aby mali sme imunitný systém tým, že obsahuje probiotické kultúry, čiže aj tu sú tie naše skvelé baktérie aj v tejto chlorele, ktorá keď napríklad nemôžete tie mliečne bielkoviny, čo sa týka bioaktívu, môžete si pridať túto chlorelu začať, takisto má skvelý vplyv na naše trávenie. Celkovo tieto zelené rastlinky, aj čo sa týka tehotenstve, odporúčam riešiť, aby sme si nedávali to trávenie v zlom stave, pretože viem, že tam sú časté tie zápky, že nám proste nefunguje to hrubé črevo. Takže aj takúto zelenú rastlinku. Ďalej obľúbená vaša kavička, ktorá ste si takisto členky, ktoré videli, že si robím takúto kávu, tak vyskúšali a naozaj mne je po tej káve oveľa lepšie. Je mi ľahšie na žalúdku, cítim sa nie taká nafúknutá, čo je veľké plus, lebo zase obsahuje vlákninu, obsahuje čakánku, čiže je ľahšia ako klasická káva a má výbornú chuť. Tento je napríklad karamel. Je aj čistá, je aj škorica, je aj višňa, alebo máte čisto bez cukru, bez kofeínu, čiže niečo také ako melta. Čiže kto chce pocit kávy a nechce tam mať toto, tak je výborná forma aj toto. Ďalej, veľmi obľúbený tento Florinea chladivý gelik, je to taká prvá pomoc doma mať, lebo je to naozaj na všetko, čo sa týka bolesti. Hlava, zle sa vám dýcha, upchatý nos, bolesti nôh, bolesti brúška u detí. Deti to môžu, ty to môžeš, keď máš proste niečo seknuté, treba to vymasírovať. Naozaj na všetko možné, keď máš menzes, vieš si krásne poňatiať brucho, krásne to prechladí. Tak za mňa odporúčam mať túto doma. Tá cena je proste neskutočná, na koľko problémov dokáže riešiť. Jeden takýto skvelý chladivý gel, čiže ak by ste chceli, píšte mi. Ďalej tu máme skvelý nápoj do vody. Tento je priamo pre takých aktívnych, čiže dáka turistika, prechádzky, šport. Je to skvelý jontový nápoj. Dodáva všetky živiny, minerály do tela, keď my robíme nejakú väčšiu aktivitu fyzickú. Čiže môžeš si aj takýto grapefruit spraviť, takýto nápoj do vody, keď už si taká aktívna a chceš doplniť všetky živiny. A takisto nápoj, napríklad takýto do džbánu, čo ja si veľmi rada robím práve, že taký ovocný. Tento je napríklad lesná zmes, čiže stačí naozaj ani nie lyžičku a dáš si to do veľkého litera pol džbánu a máš skvelý nápoj, ktorý neobsahuje žiadne ečka, žiadne konzervačné látky. Je plný vitamínov, má tam kyselinu listovú, má tam rozpustnú vlákninu. Tak sú to naozaj skvelé produkty a nepotrebuješ riešiť a kupovať v obchode fľašky, kerátiť sa s nimi, naťahovať sa s nimi, ukladať fľašky, ale toto vám naozaj veľmi málo zaberie a máš kvalitnú a super osviežujúcu nápoj. Ďalej, keď niekomu chýba vláknina, chce pridať vlákninu, tak táto Fibre Morning je skvelá voľba. Ja ju mám veľmi, veľmi rada. Je to úplne sladké, keď si to dám do kolagénu na večer, ako ma často vidíte robiť. Tak za mňa buď túto, alebo hruškovú verziu. Je to skvelé, keď potrebujete pridať vlákninu, chcete troška rozbehnúť, chcete pridať pitný režim, tak toto je oveľa lepšie ako len čistá jedna vláknina, takéto seno alebo niečo také, ktoré vám nechutí, lebo to musíte, ale toto vám bude chutiť, lebo to je osviežujúce. Takže vieš to robiť 2 poháre denne, tým, že má aj kopec vitamínov, tak je naozaj tá chuť výborná. Čo mi ešte prišlo, tak mi prišla aj takáto fľaška, ktorá je výborná na cvičenie, je to nerezová fľaška na vodu, čiže ak by niekto chcel a chcel s našim logom Globálu, tak mám aj takúto fľašku, ktorú ja používam na cvičenie, mám v tom vodu, takže ja si takto proste popíjam našu fľašku, že kľudne si môžete pýtať objednať. Takže kto by mal záujem, pozrel si toto video, alebo prípadne chce niekomu
poradiť a nevie, ako začať, alebo chceš objednať produkty, ale potrebuješ vysvetlenie, potrebuješ radu, potrebuješ na iný problém, či nemám nejaký takýto produkt, tak jednoznačne mi napíš. Prípadne, ak chceš vedieť viacej a chcela by si riešiť aj túto spoluprácu, registráciu, venovať sa tomu troška viacej, tak odporúčam takisto registráciu, prípadne len, že vám to budem objednávať, je to už na vás. Nikoho do ničoho netlačím, dávam ti tú príležitosť. Vždycky poviem, čo môžeš tým získať. A v nedeľu robím opäť objednávku, tak sa môžeš pridať a nakúpiť a skúsiť tento najpredávanejší môj top produkt na trávenie, ktoré mám akciu pre nových zákazníkov len do nedele. Takže využiť túto skvelú ponuku, vyskúšať tieto produkty, tento bioaktív a potom sa rozhodneš pridať možno ďalšie produkty, možno nejaké nachudnutie alebo nejaký super spaľovač, aby si mala kopec energie, tak mi napíš a prajem ti krásny deň. Ahojte!